Takže veľmi dôležitá udalosť, ktorá sa odohráva v meste Sevilla, sú bičie zápasy. A je to tu dosť vypredané, by som povedal. Ešte sú tu zatiaľ nie všetci, ale už sa to tu pomaly naplná. Do začatia máme tak pol hodinky, už zavlažujú piesok, aby sa Matadorovi neprášilo. A povedal by som, že už je to tu dosť plné. Ako si môžete všimnúť, tak tie sedačky sú dosť nahusto, že normálne týpek za mnou mi opiera kolena o chrbát.